tak to plocho, ty vyjebaný motor. Choboto je po kokot, ako koto po chobot. 100 roku ako predtým, tak aj teraz dači hovno. S tebou so mnou bez lovou, rovno domov. Najstaršie kolo kombo, si dovol hodok s kolo promo horor. Na insta follow čoro, do gabány čavo. Stále ďalší kapo, s rozdrbaným bavom, čo vykrikuje ahoj. Chod do piče, mi palto ninja. Mi priebaný nie je výťar systém, ale ty tak si vyser. Tak si naser, ty žebrak, ty faser. Ten budget je iného, na ten bazén. Reperov je celá škala, reperov je celá hala. Niektorí to robia, hala bala. A niektorí trénujú skills, už od mala. Madam pada a ja ju zvládam, roky tichšie píšem a sadam.